17. ročník spanilej jazdy motorkárov z celého sveta vyvrcholil na Zemplínskej Šírave. Tisíce motoriek rôznych značiek, hluk z výfukov, gumovanie pneumatík či hlasné trúbenie osvetlených motoriek počas večernej jazdy. Takto vyzerala Šírava počas 3 dní na Motozraze 2018. Je tu množstvo motorkárov z celého Slovenska a hlavne to, že keď hovoríme o tom, že medzinárodný motozraz, tak máme tu motorkárov z Česka, z Polska, z Ukrajiny, z Nemecka, z Holandska. Spolu s jazdcami prišli z Poľska aj ich fanúšici, ktorí na Slovensko zavítali po 15 rokoch. A ako sa im na veľkolepom podujatí páčilo? Nemá čo že podobám si mnej lub bardziej. Nedá sa povedať, čo sa mi páči viac a čo menej. Vnímam to jednoducho ako jedno motorkárske bratstvo. To je z celej atmosféry. Jehali sme motorem 5... Cestovali sme motorkami z Poľska asi 5 hodín. Medzi motorkármi sme našli aj ženy, ktoré tvrdia, že motorky sú ich život. Žijeme s manželom už asi 18 rokov a to bol jeho sen, kúpiť si motorku. A po 16 rokov som mu dovolila kúpiť tú motorku a... Tešíme sa spolu z tých jazd, je to taký adrenalín, také nabudenie. Raz v roku prídeme, užijeme si. To patrí k životu. Motorky sú proste záľuba a je to fajn. Od malička, ako malý chlapec, už som túžil po motorke, len nejak okolnosti tomu nedopriali a vlastne posledné 2 roky, čo som kúpil mašinu a urobil si vodický a takto jazdím po motozrazoch. Okrem divokých jazd prišli ľudí pobaviť na jeden z najväčších zrazov v Európe rôzne skupiny. Nechýbali súťaže a súčasťou trojdňovej akcie bola aj vecná tombola. Zo Zemplínskej Šíravy pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková.